Ahojte, krásny deň vám prajem. Práve píšem predajné video a v rámci tohto predajného videa som si uvedomil jednu vec, že mnohé veci, ktoré sú pre mňa samozrejme z hľadiska predaja, tak pre mnohých ľudí samozrejme nie sú. A dokázali by im pomôcť k tomu, aby predávali ďaleko viacej a dokázali pomôcť naozaj väčšiemu počtu ľudí. Preto som sa rozhodol, že natočím video, v ktorom vám ukážem alebo vysvetlím vám, aké 4 veci ľudia v hlave riešia počas toho, keď sa im snažíte vy niečo predať. A pokiaľ tieto veci správne nezodpoviete, tak väčšinou začnú vyskakovať námietky a častokrát nepríde ani k predaju. Takže poďme sa pozrieť na tieto 4 veci. Takže čo je tou prvou vecou, ktorú musíte u klientov zodpovedať na to, aby vôbec u vás nakúpili? Je to úplne absolútne základná vec. A to potrebujete klientovi vysvetliť a ukázať a dokázať ideálne, že váš produkt dokáže vyriešiť jeho problém. Ako toto spraviť? Pokiaľ máte čas na predaj trošku väčší, tak a ste s klientom z očí v oči alebo treba používate telefón pri predaji, tak môžete urobiť to, že začnete zisťovať, aká je klientová potreba a následne na základe tej potreby mu prezentovať ten produkt. Pri tej prezentácii je kľúčové použiť systém, o ktorom som hovoril v jednom z predchádzajúcich videí a ten pozostáva zo 4 krokov. Tým prvým krokom v rámci toho je povedať parameter produktu. Napríklad parametrom produktu pri košele môže byť, že košela je vyrobená z bavlny. V druhom kroku, keď prezentujete tento parameter, tak človeku potrebujete povedať, že OK, takže aká je výhoda tejto bavlny? Lebo ľudia častokrát nevedia, že čo je výhodou bavlny. No výhodou bavlny je, že je to prírodný materiál. V treťom kroku potrebujete povedať, že aký je úžitok, lebo znova, ľudia nemusia vedieť, že síce je bavlna prírodný materiál, ale čo to reálne pre ich život znamená, ako im to pomôže, tak potrebujete povedať úžitok. A tým úžitkom v tomto prípade je, že sa nebudú potiť alebo nebudú páchnuť od potu. No a v štvrtom kroku potrebujete podať dôkaz. Napríklad môžete povedať že tomu klientovi, že ľudia, ktorí vyskúšali už raz bavlnenú košelu, tak si nevedia vynachváliť a odtedy skúpujú už len bavlnené košely. Jednoducho ste podali teraz týmto spôsobom dôkaz, že ten váš produkt alebo tá vlastnosť funguje. Ďalej, poďme ďalej. Takže takýmto spôsobom dokážete klientovi povedať a odprezentovať tak, aby to pochopil, že ako mu váš produkt pomôže vyriešiť jeho problém. Pokiaľ mu toto nezodpoviete, tak nemáte šancu na predaj. Druhá vec, ktorá víri klientovi hlave, je, že či daná cena za ten produkt je primeraná. Jemu sa nejedná o to, aby bol produkt najlacnejší. Samozrejme, niektorej skupine ľudí možno áno, ktorí si to nemôžu dovoliť, ale u väčšine ľudí to tak nie je. U väčšine ľudí je dôležité, či cena je primeraná tej danej kvalite, o ktorej hovoríme. Tá cena môže byť nižšia, lebo hovorí sa, že žiadna cena nie je najnižšia, vždycky príde niekto, kto predáva veci lacnejšie než vy. Môžete byť len chvíľu najnižší. Ale ako náhle prídete, veľmi, veľmi rýchlo dokážete prísť práve o túto výhodu. Preto vy to, čo potrebujete, podať klientovi dôkaz o tom, že tá cena je primeraná. A tu sa zamerajte na to, že neporovnávajte sa s konkurenciou, ale dôležité je poznať, aké produkty ponúka konkurencia, ale zároveň vytiahnuť tie výhody oproti konkurencii. Napríklad, keby som predával tie najdrahšie kurzy, ktoré sú na trhu, tak môžem povedať, že môžem tú cenu vysokú dokonca môžem obrátiť na výhodu a môžem povedať, že OK, moje kurzy sú zamerne drahé, lebo ja nechcem, aby si kupovalo veľa ľudí. Lebo pokiaľ si to kupuje veľa ľudí a všetci hovoria to isté, tak tie veci prestávajú fungovať. A to je napríklad, prečo moje kurzy nie sú najlacnejšie. Môžete si kúpiť nejaký lacný kurz, ale garantujem vám, že vám tak nepomôže ako môj. Takže takýmto spôsobom dokážete odprezentovať napríklad cenu. Ukázať tomu človeku, že tá cena je výhodná. Je dobré aj poznať pri tom konkurenciu. Ďalší spôsob, ako môžete odôvodniť cenu, je, že človeku poviete, že aká je návratnosť tej investície.
To znamená, že kedy sa mu tie peniaze do toho vrátia. Že tie náklady na údržbu sú trebárs veľmi nízke a pritom ušetrí. Takže toto sú spôsoby, akým môžete odôvodniť cenu. Keď ju odôvodníte, tak potom nastupuje ďalšia vec, ktorá vŕta klientovi v hlave. A tá vec, ktorá vŕta v klientovi v hlave, ako tretia, na ktorú potrebujete zodpovedať, čo na to povie moje okolie? A toto je veľmi dôležitá otázka, na ktorú mnohí zabúdajú. Ľudia väčšinou kupujú na základe emócií. To znamená, že chcú si uspokojiť niečo vo svojom živote, po čom túžia trebárs. Častokrát to nie je o tom, že kupujeme to, čo potrebujeme, ale kupujeme to, po čom túžime. Ale čo je tu dôležité, že keď manžel niečo kúpi, tak potrebuje poznať argumenty na to, aby pred manželkou tú kúpu obhájil. Hlavne pokiaľ sa jedná o niečo, čo stojí trochu viacej peňazí. Preto vy, čo by ste mali urobiť v rámci tej predajnej prezentácie, dať klientovi logické argumenty, ktorými to odôvodní. Aby manželka hovorila, prečo si to kúpila? Preto, lebo... A vymenuje to. A musí to byť logické argumenty. Takisto je to napríklad pri firemnej kúpe. Že pokiaľ kupuje nejaký človek niečo, nejaký produkt do firmy, tak vždycky si kladie otázku, no čo na to povie môj šéf. Takže vy musíte rozmýšľať aj v tom, čo by mal ten človek povedať tomu šéfovi. Musíte mu dať tie argumenty, aby on dokázal túto kúpu obhájiť u svojho šéfa. Takže zamerajte sa aj v prezentácii na to, aby ľudia mali logické argumenty pre svoju kúpu. Je to to, čo zvyšuje predaje. A oni kupujú na základe emócie, ale kúpia len vtedy, pokiaľ ju majú odôvodenú logickými argumentami. Takže keď prezentujete produkt, dávajte aj logické argumenty. Poďme na ďalšiu vec, a tou štvrtou, ktorá je absolútne nevyhnutná. Môžete všetko urobiť dobre, ale táto štvrtá vec to dokáže pokaziť. A čo je tou štvrtou? Je, že musíte klientovi odpovedať na to, potrebujem to hneď teraz. Lebo klienti majú veľa túžob, veľa potrieb, ale majú obmedzený rozpočet. Niekto zarába len 500 eur, niekto zarába len 1000 eur a rozmýšľa, ako tieto peniaze investuje. No pokiaľ vy chcete viacej predať a viete, že ten produkt naozaj pomôže tomu klientovi, že to nepredávate niečo, čo je nehodnotné, ale naozaj tým pomáhate a viete, že tomu človeku by to pomohlo, tak mu pomôžte nájsť argumenty na to, prečo to má kúpiť teraz. Toto sa bežne používa v predaji a napríklad to vidíte v Tesku. Tesko čo robí, aby vás donútilo k tomu, aby ste si kúpili teraz? Je, že vám dajú, že toto je obmedzená akcia, buď časom alebo počtom. Alebo to môže byť tým, že človeku poviete, že ako to veľmi potrebuje. Jednoducho ho trochu poraníte a na základe toho on to kúpi. Takže, toto boli 4 tipy, alebo 4 otázky, ktoré vyria klientom hlave a ktoré je nevyhnutné zodpovedať na to, aby vôbec prišlo k predaju. Pokiaľ ich nezodpoviete, tak častokrát vyplávajú v podobe námietok a musíte ich odpovedať na to v námietkach, čo mnohí obchodníci nezvládajú. Preto v rámci prevencie a predchádzania námietkám je lepšie na tieto otázky odpovedať v rámci vašej predajnej prezentácie alebo vašej predajnej argumentácie a takýmto spôsobom zvýšiť predaje. Takže odporúčam na budúce, keď budete si písať možno predajné video alebo si budete písať argumenty, ktoré budete hovoriť klientovi na stretnutí, tak odpovedzte si dopredu na tieto otázky a povedzte si to, čo chcem tomu klientovi povedať. Zodpoviem mu všetky tieto otázky? Ak nie, tak na tom ešte popracujte. Táto prevencia vám pomôže k tomu, aby ste zarobili ďaleko viacej peňazí. Mám na vás jednu otázku. A to je, že ak máte nejaké otázky, tak jednoducho položte do komentárov pod týmto videom a ja samozrejme nebudem odpovedať. Ak sa vám toto video páčilo, tak ho zdieľate so svojimi priateľmi, pošlite im ho e-mailom a podobne. Nech sa to rozšíri medzi čo najviac obchodníkov a nech čo najviac obchodníkov začne trošku viacej predávať a pomáhať väčšiemu počtu ľudí.